Milí diváci, po dvoch týždňoch vás opäť vítame pri našej kultúrnej relácii, kultúrnom dvojtýždenníku Kultúra s Maňom. Presťahovali sme sa opäť do prírody, pretože príroda láka. A uvidíme, čo nás najbližšie dva týždne čaká v regióne Gemera a Malohontu v rámci kultúrnych akcií. Príjemné pozeranie. Vítam v našom štúdiu teraz Ľudmilu Pulišovú z Gemersko-Malohontského múzea v Rimavskej Sobote, ktorá nám prišla porozprávať o najbližšej výstave, ktorá sa chystá v našom múzeu. Výstava má názov Konope, konope, zelené konope a podtitul Spracovanie rastlinných vlákien v minulosti. Takže pôjde zrejme o iné konope, ako si naši mladí myslia. Tak by sme mohli povedať o tejto výstave našim divákom, čo to bude za výstava, čo tam budú môcť vidieť. Vlastne táto výstava prostredníctvom tkáčského a pradiarenského náradia a iných pomôcok predstaví spracovanie rastlinných vlákien, teda spracovanie ľanu a konope. Vystavené budú napríklad drevené trlice, je to náradie, ktoré sa používalo na lámanie ľanových a konopných stoniek. Ďalej železné hrebenie, nazývané aj štete, ktoré sa používali na vyčesávanie vlákien rastlinných, aby sa zbavili zvyškov pasteria. Vystavené budú praslice, slúžiace na upevnenie kúdele, z ktorej sa priadli nite, priadlo sa na kolovraty alebo vretená. Taktiež budú vystavené náradia používané pri zmotávaní niti do pradien, pri navíjaní niti na cievky až po krosná, ktoré slúžili na tkanie plátna. Krosná budeme mať vystavené dvoje, jedny zo zbierkových fondov nášho múzea a jedny aj s navinutou ľanovou osnovou nám zapožičala pani Ľubomíra Žilková z Kokavy nad Rimavicou. No určite zaujímavá výstava. Aj z toho hľadiska, že mnohí možno na dedinách u svojich starých rodičov aj nachádzajú ešte nejaké zbytky týchto rôznych materiálov, respektíve toho, s čím sa pracovalo. Sú nejaké záznamy o histórii, respektíve o tom, ako to tu na Gemeri Malohonte fungovalo, koľko bolo nejakých výrobní, kde sa spracovávalo a tak ďalej. Takže čo sa týka pestovania alebo spracovávania ľanu a konope, tak správy sú jednak zo súpisov podanských dávok, pretože ľan a konope boli súčasťou podanských dávok, museli podaní svojim zemepánom odvádzať deviatok, a to jednak z nespracovaného ľanu a konopy alebo už hotové napradené nite. Ďalej významným takým prameňom je dielo venované gemerskej župe, ktoré napísal alebo aj zostavil Ladislav Bartolomédes v rokoch 1806 až 1808, kde on vlastne píše, že v tomto regióne sa pestovalo konope aj ľan a popisuje tu aj stručne postup prác, ktoré sú s nimi spojené. A vlastne zaujímavosťou je, že súčasťou tejto publikácie je aj mapa gemerskej župy, kde sú v dolnej časti postavičky v ľudovom odeve a jedna je žena, ktorá drží v ruke praslicu. No a ľudia, ktorí pracovali, spracovávali ľan, spracovávali konope v našom regióne, čo najviac vyrábali, čo také praktické do života. Dnes viem, že sú znovu také dielne, ktoré vyrábajú koberce, možno nejaké tašky, ale určite v minulosti, ako ste povedali, aj ten kroj, že toho bolo viacej. Áno, tak ľanové a konopné nite sa využívali teda na tkanie plátna na krosnách a z plátna si zhotovovali bytový úžitkový alebo obradový textil, čiže boli to uteráky, plachty, utierky, obrusy, kútne plachty, ale aj časti odevov ako napríklad plátené gate, ženské oplecká. No a z menej kvalitného plátna sa šili napríklad vrecia, plahvodky na nosenie sena alebo vozové plachty nazývané tu i poňvy. A plátno, ktoré sa nespotrebovalo v rodine, takto ďalej títo výrobcovia predávali. A zaujímavosťou je, že údajne sem chodili kupovať toto plátno aj obchodníci zo Srbska a Grécka. No, tak mali sme obchod už aj vtedy rozvinutý. Myslím si, že sme o tej výstave povedali celkom dosť. Dá to, aby to diváka zaujalo, aby sa tam prišiel pozrieť. Ešte raz opakujeme, kedy bude vernisáž a dokedy bude výstava trvať. Vernisáž sa bude konať 27. júla, teda v stredu o 15. hodine a výstava bude sprístupnená do 28. októbra 2016 v priestoroch Gemersko-Malohontského múzea. Výborne. Ďakujem veľmi pekne. Toto bola Ľudmila Pulišová z Gemersko-Malohontského múzea v Rimavskej Sobote. Ďakujem ešte. Ďakujem aj ja za pozvanie.
Vítam teraz Milanku Jutkovú, riaditeľku Mestského kultúrneho strediska v Rimavskej Sobote, ktorá nám prišla porozprávať o akciách. Síce máme uhorkovú sezónu, uhorky zavárať musíme, alebo tak aj nemusíme, ale až chceme na zimu. Ale popri tom musíme robiť aj kultúru, ale tu tiež nemusíme, tu chceme robiť. A preto je tu pani riaditeľka, ktorá nám prišla porozprávať o jednom takom jednodňovom festivale, hudobnom, hlavne pre mladých. Tak nech sa páči, máš slovo. No, je to tak s tou kultúrou a s tými uhorkami. Jedno aj druhé je potrava. Jedno pre ducha, jedno pre telo. 29. júla na amfiteátri v Rimavskej Sobote je pripravený taký veľký súd s pušným prachom, ktorý číha s dobrou muzikou na kvalitného diváka. Pozývame vás na One Day Fest, na ktorom vystúpi medzinárodný festival, na ktorom vystúpi maďarská kapela, hlavná hviezda festivalu, kapela Pokolgép. Ďalšími veľmi známymi skupinami, na ktoré sa veľmi, veľmi tešíme a ktoré pokladáme za záruku dobrej a kvalitnej rokovej hudby. Alkohol z Čech, Ramchat slovenský a domáca kapelka Before the Zero Day. A ešte domáce kapely dve. Jedna sa volá Sans a druhá sa volá Pseudosapiens. A toto my máme pre milovníkov roku pripravené na amfiteátri. Party sa začína, alebo festival sa začína o 16:00 a končí o 1:00 hodine v noci. Tak prosíme tých obyvateľov západu, aby boli tolerantní. Aby vydržali, alebo nech si dajú slúchadka. Alebo nech odídu na dovolenku na ten jeden deň. Aby prišli na festival. Srdečne alebo nech idú na festival, to bude tak najlepšie. Adam to vydržia, malo by to byť asi do jednej v noci, tak to v tých, až bude veľmi teplo, aj tak nebudú vedieť spať. No. Takže 29. júla na amfiteátri veľký festival. Je to už v podstate také, začína byť tradičné podujatie. Áno, áno. A ďalším tradičným podujatím je Bažant Kinematograf, do ktorého sa aj Rimavská Sobota zapája. Tak poďme na to, čo nás čaká tohto roku, kedy to bude, kde to bude. Priatelia, my tohoto roku si dopriavame samé hrysky a mňamky. Kultúrne leto je napechované veľkými menami, veľkými hviezdami a teraz ešte aj dobrým filmom. 3. augusta, vlastne už augusta, príde tá zelená škodovka, autobus Bažant Kinematograf Škoda RTO na Ramné retro a bude premietať fantastické filmy. 3. bude film, ktorý sa volá Kobry a užovky. To je film, ktorý je o dvoch bratoch, ktorí hľadajú, hercoch, ktorí hľadajú to, čo my všetci. Šťastie. 4. bude film Wilsonov o jednom imaginárnom mestečku, ktoré nápadne pripomína Bratislavu. Predloha pochádza z pera slovenského spisovateľa Michala Hvoreckého, toho ak iste poznáte. A to mestečko v jeho predstavách by malo byť pripojené k Amerike. No, márnosť šedivá. To bolo 4. 5. Stratený v Mníchove. Film o tom, čo sa dialo v časoch Mníchovskej dohody. A posledný, skvelá, fantastická, jedinečná Emília Vašáriová v podľa mňa životnej úlohe Evy Novej, matky, alkoholičky, ktorá hľadá cestu späť k svojmu synovi. A toto všetko na hlavnom námestí v Rimavskej Sobote v ťažkej retro atmosfére. No či by ste chceli viacej? No dúfajme, že nebude pršať. Nebude. Lebo ak by pršalo, asi tú verziu bez, teda s dažďom asi nemáme zabezpečenú. Ticho, kúvik, pršať nebude. Alebo postavíme na námestí veľkú strechu a hotovo. No. Jedinečný architekt Marián Lacko.
Dobre, takže vieme, čo nás čaká v najbližšej dobe a toto bola Milanka Jutková, riaditeľka Mestského kultúrneho strediska v Rimavskej Sobote. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozvanie aj všetkým našim vďačným divákom a návštevníkom našich kultúrnych podujatí. Ďakujem za priazeň. Milí diváci, v našom štúdiu, ktoré je opäť prírodne ladené, vítam tentokrát Miroslavu Vargovú, manažérku miestnej akčnej skupiny MAS Malohond, ktorá nás prišla poinformovať o akciách, ktoré sa budú konať v najbližšej dobe. Viem, že to bude nejaká fotografická súťaž, ale aj iné, ku ktorým sa dostaneme, takže mohli by sme najprv o tej fotografickej súťaži povedať našim divákom. Tak je to už v podstate aktivita, ktorá prebieha. Je to štvrtý ročník fotosúťaže, ktorej zámerom je prostredníctvom fotografií poukázať na to najlepšie, najzaujímavejšie a najkrajšie, čo v regióne Malohond máme. A to už očami fotografov, ktorí tu žijú, pôsobia, alebo sa tu narodili, alebo len zachytili nejaké zaujímavé zámery pri potulkách regiónom. Čiže to je fotografická súťaž, ktorá vlastne už beží niekoľko týždňov a uzávierka je do konca septembra tohto roka. Do konca septembra, čiže vlastne je jedno, či to je človek z Martina, zo Žiliny, z Košíc, ale aby na jeho fotkách figurovali zábery z Malohondu. Máme vyhlásené tri súťažné kategórie. Prvou je prírodné dedičstvo, v rámci ktorej to môžu byť zaujímavé stromy, skalnaté útvary alebo prírodné scenérie. Druhá je kultúrne dedičstvo, v rámci ktorého to môže byť hmotné aj nehmotné, čiže zachytené napríklad tradície, ale môžu tam byť zachytené napríklad aj typické architektonické prvky alebo kultúrne pamiatky. V podstate čokoľvek, čo ten fotograf považuje za kultúrne dedičstvo. No a tretou kategóriou je kategória Naše obce, do ktorej sme vybrali 7 obcí z územia miestnej akčnej skupiny Malohond, kde tí fotografi môžu popustiť úzdu fantázie a môžu poslať čokoľvek, rôzne detaily, momentky z tých daných obcí. No a pre tento rok sme si vybrali Babinec, Budikovany, Čerenčany, Dražice, Ďubákovo, Hrachovo a Klenovec a v ďalších rokoch to budeme obmieňať, čím budeme získavať databázu zaujímavých fotografií, z ktorých do budúcna plánujeme vydať teda hodnotnú fotoknihu, ktorá by mala byť takým prezentačným materiálom tohto regiónu. Dobre, takže ak je náhodou niekoho svokra dobre kultúrne dedičstvo, aj ju môže odfotiť a poslať, hej? Nebránime sa tomu. No, samozrejme, žartujeme, ale nebránite sa tomu, takže môže byť aj taký záber. A kde majú posielať tie fotky a či majú posielať fotografie alebo elektronickou poštou? Samozrejme elektronickou poštou, aby boli tie fotografie ďalej použiteľné pre to digitálne spracovanie, nakoľko my ich využívame aj potom pri rôznej propagácii regiónu, či už na Slovensku alebo v zahraničí. Čiže posielať to treba na mailovú adresu miestnej akčnej skupiny Malohond, info@malohond.sk a posielať to teda elektronickou poštou, prípadne keď to niekomu takto nevyhovuje, tak sa dá poslať aj poštou napálené na CD-čku. Výborne. No a keďže povedali sme, že do konca septembra treba poslať tieto práce, do súťaže, kedy bude vyhodnotenie a kedy sa dozvedia nejaké výsledky súťažiaci? Tak oficiálne výsledky budú vyhlásené v novembri na podujatí Deň filmu a divadla v Klenovci a dovtedy bude ešte na Facebook stránke miestnej akčnej skupiny Malohond prebiehať aj hlasovanie verejnosti, kde vlastne z vybraných fotografií si budú môcť vybrať teda aj obyvateľia regiónu alebo tí fanúšikovia našej stránky, ktorá sa im fotografia najviac páči. Ale o tých teda víťazoch jednotlivých kategórií rozhodne odborná porota. No super, takže vlastne ďalšie informácie podrobnejšie si nájdú aj na webe miestnej akčnej skupiny Malhond a asi aj na Facebooku. Áno. Takže tých informácií dnes už ten tok informácií je zjednodušený práve týmto internetom. Miestna akčná skupina MAS Malohond sa bude prezentovať aj na festivale Koliesko v Kokave nad Riemavicou. Tak asi by sme mohli poinformovať našich divákov aj o tej prezentácii. Je to jedno z našich podujatí, ktoré organizujeme v rámci prezentácie regiónu, kde vlastne spájame príjemné s užitočným. Príjemné je teda tá prezentácia, stretnutie s ľuďmi a užitočné teda to, že na festival každoročne zavítajú tisícky návštevníkov z celého Slovenska aj zo zahraničia, kde im vlastne
počas 2 dní prostredníctvom obrazového materiálu a propagačných materiálov prezentujeme aj iné možnosti trávenia voľného času, respektíve príležitosti pre navštívenie nášho regiónu, či sú to už kultúrne pamiatky, možnosti turistiky alebo rôzne iné podujatia, ktoré sa v regióne organizujú. No a teda okrem tej obrazovej podoby chceme potešiť aj ostatné zmysly návštevníkov, čiže pripravujeme ochutnávku tradičných, slaných aj sladkých špecialít, takisto domácej pálenky, ktorá sa teda spája s týmito našimi oblastiami regiónu. No a nebude chýbať ani kultúrny zážitok v podobe teda heligonkárov. A okrem toho tam bude aj taký doplnkový animačný program v podobe tvorivých dielní nielen pre deti a súťaže jej pre dospelých s Jankom Hraškom. No výborne, takže príde aj Janko Hraško, len aby sme ho videli. A teda Más Malohon sa bude prezentovať aj na koliesku. Koliesko síce organizuje Osveta z Lučenca, Novohradské osvetové stredisko, ale už niekoľko rokov sa aj vy pridávate a vlastne propagujete prácu malohonských kultúrnych ustanovizní a hlavne Más Malohontu. Super, a môžeme divákom ešte prezradiť alebo upresniť dátum, kedy sa to koliesko bude organizovať a kde teda to vieme, že v Kokave nad Rimavicami. Takže koliesko v celej svojej dĺžke trvá od 4. do 7. augusta. Tie hlavné programové dni sú teda od 5. augusta, od piatku, kedy sú vlastne otvorené aj teda takéto prezentačné dvory, ktoré ponúkajú teda rôzne gastronomické špeciality a kedy začína aj ten hlavný program na námestí na malej scéne. V piatok určite odporúčame program pod názvom Ozveny z vrchova dolín. Je to zaujímavý večerný program, kde sú osvetlené strechy a balkóny okolitých budov námestia, na ktorých sa prezentujú teda jednotliví účinkujúci. No a počas soboty tu budú opäť teda rôzne vystúpenia folklórnych súborov, ktoré budú najprv prebiehať teda na námestí, potom na amfiteátri, vrátane zahraničných hostí. No a takou tradičnou súčasťou je už napríklad jarmok tradičných remesiel a v sobotu je to remeselnícka ulička, v ktorej sa prezentujú teda tradičné remeslá, ale nie len formou predaja, ale aj rôznych ukážok tých remeselných techník. No výborne, takže od 4. do 7. augusta v Kokave nad Rimavicou folklórny festival Koliesko a súčasťou neho bude aj miestna akčná skupina Más Malohont. A toto je Mirka Vargová, ktorá nás prišla poinformovať. Ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem a tešíme sa na stretnutie. Vítam teraz Darinu Kišákovú, riaditeľku Gemersko-Malohontského osvetového strediska v Rimavskej Sobote, ktorá nás prišla poinformovať o takej zaujímavej akcii v obci Babinec, dokonca už tradičnej. Tak nech sa páči, Darinka, povedz našim divákom, o čo sa jedná, kedy to bude a čo tam môžu vidieť. Stretneme sa na Babinci pod Turničkou. Je podujatie, ktoré v podstate toho roku sa už bude konať 10. krát. A s tým, že je to také zvláštne podujatie pod Turničkou, mnohí sa spýtajú, čo to je pod Turničkou. Pod Turničkou znamená, že pod zvonicou, ktorá sa nachádza v centre obce. Toto podujatie, ako som spomínala, prvýkrát sa uskutočnilo pri 6. výročí prvej písomnej zmienky obci Babinec. A samozrejme, že to podujatie sa zapáčilo aj občanom, ale aj tým návštevníkom, ktorí do Babinca chodili. Takže organizujeme toto podujatie už po 10. krát s tým, že sa uskutoční 12., 13. a 14. augusta. V piatok 13. augusta bude program tiež bohatý, pretože vystúpi tam divadelný súbor Daxner z Tisovca so svojou inscenáciou Slučka pre dvoch v režii Michala Stejskala. Potom samozrejme tradične zvykneme zapáliť vatru na lúkach. Toho roku to bude pri príležitosti 72. výročia Slovenského národného povstania. No a neodmysliteľnou súčasťou sú aj diskotéky, ktoré takisto budú pod touto Turničkou. V sobotu program bude pokračovať, v dopoludnejších hodinách sa budú prezentovať letecký modelári s núštem. Potom sú tu programy pre deti, možno príde aj kúzelník, strýko Baltazár, show pre deti.
Bude tam v podstate pre každého návštevníka program, ktorý si môže vybrať. Vystúpi hudobná skupina Klasík z Tisovca, spevácka skupina z Klenovčanka z Klenovca. Veľmi zaujímavým vystúpením bude Ole Ile Star, program Ole Ile Star zo srdca v podaní Karola Radiča. No a v popoludnejšom programe budú účinkovať folklórny súbor Vepor, ale samozrejme takisto v tomto programe ešte, čo som zabudla povedať, v tom oficiálnom bude účinkovať aj mužský spevokol Samuela Daxnera z Tisovca. No možno je zaujímavé práve to povedať našim divákom, že pod Turničkou to bude to v centre obce a zrejme tam nebude nejaké vstupné, keďže je to open air akcia. No toto je veľmi zaujímavé, že na toto podujatie ešte ani jeden rok sa vstupné nevyberalo, aj keď je známe toto podujatie v širokej verejnosti v rámci nášho regiónu. Je tam strašne veľa ľudí. Tá obec v podstate na to, že má 71 obyvateľov, v čase, keď je práve toto podujatie, tak je tam ľudí, netrúfnem si teraz odhadnúť, ale na stovky. Čo má byť ťahákom, je potom večerný program, má to byť Retro Star Show, budú to pesničky 70-tých, 80-tých rokov v podaní Mira Prochádzku. No a samozrejme, zase tak, ako som spomínala, neoddeliteľnou súčasťou týchto dní je znovu proste diskotéka na tomto námestí pod Turničkou. A v nedeľu končíme slávnostnými službami Božími v Evanjelickom kostole. Takže 3 dni. Keďže hovoríš o tom, že stovky divákov prídu, majú tam možnosť niekde, pretože tie spoje asi do Babinca nie sú také výdatné, že by každú pol hodinu chodili, majú tam nejaké parkovisko, kde môžu odstaviť svoje auto a potom po dedine chodiť pešo, alebo... Áno, samozrejme, pre návštevníkov je pripravené aj parkovisko. My to hovoríme, že sú to lúky, na tých lúkach. Takisto občerstvenie bude postarané. Obyvatelia sa snažia proste vytvoriť tým všetkým návštevníkom pohodu a proste pokoj, aby sa naozaj na tom Babinci cítili veľmi dobre. No, takže aj taká malá obec, ako je Babinec, dedinka so 71 obyvateľmi, dokáže urobiť veľkú akciu a ešte raz pripomeneme, 12. až 14. augusta 2016 sa môžu prísť pozrieť, po prípade možno si ten program nájdu ešte niekde na internete. Samozrejme, že propagovať tento program budeme. Ešte máme na to skoro mesiac, takže dúfam, že tí, ktorých to zaujíme a nájdu si proste ten program, ktorý ich bude zaujímať, že na ten Babinec dôjdu. Toto bola Darinka Kyšáková, riaditeľka Gemersko-Malovonského svetového strediska v Rimavskej Sobote. Ďakujem. Teším sa na stretnutie. Aj my. No čo dodať, tých kultúrnych akcií v našom regióne je naozaj dosť a myslím si, že treba ešte dodať jednu veľkú akciu, dnes už kultový umelecký tábor, medzinárodný tábor, ktorého 31. ročník sa bude konať od 7. do 14. augusta v rekreačnom stredisku Kokava Línia, kde bude 15 umeleckých dielní, výtvarných, divadelných, tanečných, hudobných, textárskych, rozhlasových, filmárskych. Je toho naozaj dosť. Tí, ktorí sa ešte neprihlásili, ešte stále sú nejaké miesta. Predpokladáme približne s 300-400 účastníkmi, tak ako takmer každý rok, asi zo 7 krajín z Európy. Tešíme sa na vás a podrobnejšie informácie si nájdete aj na stránke www.letavy.sk, aj na Facebooku Letavy. Takže srdečne vás pozývame, ak sa neprihlásite do dielny, príďte sa aspoň pozrieť na naše večerné programy, aj ten program tam bude upresnený. To bolo z kultúrnych akcií na najbližšie 2 týždne všetko. Prajem vám príjemné leto, príjemný stred leta, lebo zbytok ešte hádam nie. V našom regióne a nie len so slniečkom, nie len s vodou, ale aj s výbornou kultúrou. Dovidenia.